Naša spoločnosť už viac ako 13 rokov prináša riešenia v oblasti podlahových krytín, od návrhu cez dodanie až po finálnu realizáciu. Ďalej predávame a realizujeme montáže interiérových dverí, bezpečnostných dverí. Taktiež realizujeme predaj a montáž vstavaných šatníkov, obkladanie schodísk podlahou a mnoho ďalšieho. V našej ponuke máme široký výber laminátových, drevených podláh, SPC, vinilových kompozitných podláh. Pokládku podlahových krytín a montáže dverí vykonávajú naši skúsení pracovníci s mnohoročnou praxou, ktorí sú preškolení a poučení ohľadne najnovších technológií a postupov, čo zaručuje profesionálnu montáž. Presvedčte sa o našich kvalitách vy sami a navštívte náš novootvorený showroom na ulici Jesenského 4 v Šali, kde si môžete na ploche 200 m2 prezrieť rôzne typy podlahových krytín, dverí a zárubní a mnoho ďalšieho. Vytvorte si s nami ten skutočný pocit domova. Toši Parket.